Ako ste si všimli, po kliknutí na fotografiu žiaka sa zobrazí veľká farebná plocha, ktorú voláme mapa lekcií. Poďme sa pozrieť na to, ako sa v nej pohybovať. Ikona vľavo hore zobrazí mapu lekcií v plnej šírke. Po kliknutí na stred sa dostanete na stred mapy lekcií. Keď kliknete na jednu z týchto štyroch ikon, mapa sa posunie. Ak chcete ísť naspäť, kliknite na ikonu Bielý dom. Klikám na ikonu vľavo hore. Mapa je rozdelená na 4 časti. Prvá časť, ktorú voláme abecedná. Druhá časť, ktorú voláme štartovacie lekcie. Tretia časť, zelená, ktorú voláme vizuálny slovník. A štvrtá časť, žltá, to sú pomôcky pedagóga. Pozrieme sa, čo nájdete v časti vizuálny slovník. Vizuálny slovník obsahuje lekcie, ktorých predmety sú rozdelené do 5 kategórií. Dom a záhrada, vzdelávanie, človek, príroda, potraviny. Kliknem na vetvu príroda. Ak sa chcem vrátiť späť, kliknem na biely domček. A chcem pokračovať ďalej, kliknem na zelenú šipku. Toto navigačné pravidlo platí pre celú mapu lekcií. Ďalej platí aj to, že kliknutím na konkrétny kruh môžete spustiť lekciu, a to zeleným tlačidlom alebo modrým tlačidlom. Ak spustíte lekciu zeleným tlačidlom, rozprávať bude tablet. Ak spustíte lekciu modrým tlačidlom, rozprávať budete vy. Klikám na ikonu vľavo hore, aby som zobrazil celú mapu lekcií. V časti Štart nájdete lekcie zamerané na rozvoj, generalizácie, lekcie, ktoré obsahujú zmiešané predmety a tematické predmety. Tematické predmety ako tvary, farby, predmety z kuchyne, oblečenie, zvieratá, hudobné nástroje. V generalizácii nájdete lekcie, ktoré obsahujú dopravné prostriedky, zvieratá, zeleninu, hmyz, predmety z kuchyne a časti budov. Abecedná časť obsahuje niekoľko vetiev, a to hlásky, slabiky, slová a slovné druhy. V slovných druhoch nájdete lekcie, ktoré obsahujú animované slovesá, a ďalej tu nájdete lekcie s číslami od čísla 1 po 99. Pri niektorých kruhoch je napísané, aký spôsob čítania sa v týchto lekciách uplatňuje. Pri číslach ide o globálne čítanie. Vraciam sa späť na počiatok vetvy. Ďalej tu máme slabiky. V týchto lekciách používame globálne čítanie. O úroveň ďalej používame analyticko-syntetické čítanie na tie isté slabiky. V ďalšom kruhu nájdete lekcie, ktoré obsahujú trojpísmenkové slabiky. Vraciam sa späť. Nájdete tu slová, ktoré žiak vyskladáva zo slabík, a ďalej slová, ktoré vyskladáva žiak z hlások s vizuálnou podporou. K ním sa ešte dostaneme. Nasleduje vetva Ostatné. V tejto vetve nájdete obrázkovú časť, abecednú časť, vlastné a zdieľané lekcie, čísla a videá. Poďme sa pozrieť na obrázkovú časť. Ako vidíte, aj v tejto časti je použitý font Open Dyslexic. Ak kliknete na túto ikonu, zmeníte všetky písmená na veľké tlačené písmená. V tomto zozname nájdete všetky slová, ktoré sa vyskytujú v časti Vizuálny slovník. Vraciam sa späť. Klikám na abecednú časť. V tomto zozname nájdete všetky slabiky a hlásky, ktoré sa vyskytujú v abecedných lekciách. Klikám na časť videá. V tejto časti nájdete všetky videá, ktoré program
obsahuje. Sú to videá ako napríklad Chrúst lezie, chytať loptu, Čierna labuť pije, čítať, Daniele sa pasú, fotografovať a podobne. Potom máme časť čísla, všetky čísla, ktoré nájdete v číselných lekciách na mape lekcií. Klikám na šípku dole, klikám na ikonu hrocha a v tomto zozname nájdete všetky posilňujúce obrázky a videá, ktoré platforma Visual Reading obsahuje. Vraciam sa späť. Teraz vám ukážem lekciu základné tvary pre všetkých 4 žiakov, aby ste videli, aké rozdiely v lekciách vyplývajú z rôznych nastavení, ktoré sme na žiakov použili. Biela, žltá, tyrkysová, šedá, zelená, fialová, čierna, červená, modrá, modrá, žltá, tyrkysová, zelená, biela, fialová, šedá, čierna, červená, zelená, modrá, tyrkysová, čierna, červená, šedá, fialová, biela, žltá, fialová, červená, tyrkysová, žltá, biela, čierna, zelená, modrá, šedá, biela, modrá, tyrkysová, šedá, žltá, čierna, fialová, červená, zelená, šedá, červená, zelená, fialová, tyrkysová, žltá, čierna, modrá, biela, tyrkysová,
čierna, červená, šedá, žltá, zelená, modrá, biela, fialová, práve ste videli tú istú lekciu farby pre 4 rôznych žiakov.